Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History vo všetkých podcastových aplikáciách. Po európskych súťažiach sa rozbehla aj domáca liga a rozbieha sa aj náš pravidelný futbalový podcast. Srdečne vás vítam a som rád, že dnes konečne opäť v plnej zostave. Rado, Braňo, vitajte. Vitajte. Vítame, ahoj. <laughs> oddychnutí? Áno. Kto nie je oddychnutí, sú futbalisti, ktorí teda majú veľmi nahustený program. Začneme teda chronologicky, začneme začiatkom týždňa. Boli sme veľmi zvedaví na to, ako nás bude reprezentovať Slovan v kvalifikácii Ligi majstrov. Zápas v Mostare nesmierne, nesmierne ťažký v extrémnych klimatických podmienkach, ale Bela si to teda zvládli. Ako ste videli ten zápas? No išli síce tiež k moru, takmer nejak by sa dalo povedať do, do naozaj brutálnych podmienok kto to videl, tak by si mohol povedať, že to nebol opäť nejaký fantastický výkon, ale tentokrát sa na to absolútne nedá takto pozerať. Oni išli si splniť svoju úlohu a myslím si, že dokonca dokázali niečo nad plán, lebo zvýťaziť Mostare sa nepodarí hoci komu. Uh, to teplo, to, ja si to ani neviem predstaviť v tom hrať A Keď si videl, ja si to viem predstaviť, ja som tam, tam bol. Keď si, keď, si, keď si videl iba na lavičke, ako sedeli tí, tí tréneri alebo diváko alebo hoci koha tieklo z nich, tak si neviem predstaviť v tom dusne a v tom teple, ako sa môžeš pohybovať, ako môžeš behať. Tam, tam sa ani nedá hovoriť asi o nejakom výkone alebo už výkone iba to, že tam naozaj nastúpíš a odohráš tých 90 minút. Ale klobúk dolu, ja si myslím, že môže, môže byť Slován a tým pádom aj slovenský fanúšik nadmeru spokojný. No je to zduplované aj tým, to cené víťazstvo že v podstate ešte mal trest Kuco za to uhryznutie. nehral, no a v noci sa stala absolútne nepredvidateľná vec, keď vypadol trénerovi Vajsovi zo zostavy a jeho syna kapitán Slovana, Vajs juniora, čiže naozaj bez Kucku a Vajsa v takýchto podmienkách, taký ťažký zápas, tak dôležitý zápas, víťazstvo 1-0 absolútne cenné a do odvety, ktorá bude zajtra, výborný základný kameň na tú prvú, nejaký ten prvý stupeň toho plánu, splnenie, lebo keď Slovan zajtra postupí, tak by mal byť už v konferenčnej lige. A je výborný odrazový mostík, pretože zajtra by už mal hrať aj Kuco, aj, aj Vlado, dúfam, že teda bude v poriadku, plus výborná vec je opäť to, že Bratislava Poharová Európa zachutila a tribúny tehelného pola by mali byť opäť plné. Takže, predané, by mali byť dokonca. Takže tieto faktory všetky hovoria v prospech Slovana. Dúfam, že to sebavedomie Belasích aj vďaka tomu bude na patričnej a potrebnej výške. A teda pevne verím, že tú odvetu, keď zvládol v tej horúčavej obrovskej a bez tých dvoch opôr Slovan zápas tam, tak verím, že doma pred plným tehelným polom s týmito dvoma skúsenými futbalistami to zvládne a ten prvý cieľ, ktorým bude vlastne postup do skupiny Európskej konferenčnej ligy, bude doma. Ten zápas sa začínal o 21. hodine, to znamená, že aj pre tých futbalistov vymyslieť celodenný program v takýchto podmienkách nie je jednoduché. Vieme, že... Mostar je nádherný. Určite áno, akože ja som sa prechádzal po tých uliciach, futbalistov som nestretol, ale stretli ich, to bolo zaujímavé, stretli sme tak, takú partiu fanúšikov Beležu Mostar, konkurenčného mužstva a povedali, že videli sme ako chalanov v úboroch Slova že zrejme teda to boli futbalisti a že išli do fanšopu A boli takí veľmi ako potešení, že ale do shopu Veležu, Mostar, tak samozrejme zaželali nám veľa šťastia, ako e, obrovskí fanúšikovia arcirivel, aby som povedal. A teda sme sa trošku porozprávali aj, aj o tej historii e, futbalu v Mostare. Ale sme boli samozrejme zvedaví až na to vyvrcholenie večer. E, prvé, prvý z tej výpravy, koho sme zbadali, bol práve tréner Vladovajs, ktorý s takou sklonenou hlavou nám oznámil, že teda jeho syn vypadol za veľmi nečakaných okolností zo zostavy a teda bolo vidno na ňom jednak napätie z toho tepla, jednak akože nervozitu z tej ťarchy, ktorú teda slova na tých svojich ramenách nesie a niesol ale bolo tam vidno samozrejme aj veľké odhodlanie, no a nakoniec do tej zostavy sa trafil. Mne sa Páči. páči sa mi to, že téma Vajsovci je veľmi vďačná. Veľmi vďačná je v tom, že oni dokážu poblázniť doslova celé Slovensko svojimi činmi, svojimi, svojimi názormi už v Luxemburgu medzi nimi to iskrilo doslova a starší z Vajsovcov musel toho svojho syna vyslovene upokojiť cez prestávku, lebo tam bolo obrovské napätie. No a Vládko však si dobre pamätáme, čo vyparatil v druhom polčase. Dva góly z jedenáctky. Teraz mu zasa zdvihol tep práve tým, že nechtiať samozrejme nemohol za to, ale možno aj pod vplyvom tých horúčav, že dostal tú teplotu a že nemohol nastúpiť do toho zápasu. Čiže pri nich sa človek skutočne asi nenudí. Ale musím povedať, že že tam bolo niekoľko takých dobrých momentov. Jeden ten, že sa ukázalo, že Slován vyhral napríklad aj bez Vajsa. Doteraz si to málo kto vedel predstaviť, hlavne v tých dôležitých zápasoch. Samozrejme, že v Líge asi bude viackrát chýbať a, a bolo to cítiť. Ale tentokrát si myslím, že, že tréner Vajsa napríklad už iba tráfil násadením Zubera, čo ja som bol z toho až, až taký rozladený, že, že na čo rok držia takéhoto hráča pol roka bez mluvy, to sme chápali, že dobre čakalo sa, ale ďalší pol rok už zmluvu mala a nehrával. A stále sa o ňom opäť hovorilo ako nejakom hráčovi s vynikajúcimi parametrami, ale stále si to nevidel. A teraz som to konečne videl a bol som neskutočne milo prekvapený a, a tréner Weiss mal v tomto smere naozaj šťastnú ruku a povedal, že aj keby Vlado vlastne bol zdravý, tak by ho určite nasadil. Neskutočný výskok mal, on tam mal niekoľko takých tých nákopov, bolo, bolo od brankára Boriana, kde on o hlavu vyššie vyskakoval. A, a ten gól bol tiež iba dôkaz a dôsledok toho, mal aj ďalšie momenty, Vrácal sa, po, vypomáhal, myslím, že on bol na tej strane Lovata, vypomáhal poctivo, proste robil. A čo sa týka toho gólu, ak môžem teda povedať, e, tiež je taký, taký okamih, taký moment. Ja si myslím, že rozhodca to mohol odpískať, nemusel to odpískať, Fauto to nebol, po, ja si myslím teda, lebo ten hráč obránca skôr sa hneď sklátil a, a čakal na tie ruky a chcel využiť ten okamih. Ale tu chcem povedať taký moment, a možno, že sa milím, ale, ale mám pocit, že, že opäť sa potvrdzuje to, že ako je dobre, keď na Slovensku máme vynikajúco postavené moderné štadióny. A prečo to hovorím v tejto súvislosti? Lebo ja som, ja som presvedčený o tom, že tí rozhodcovia proste budú pomáhať viac týmom s lepšou infraštruktúrou ako Mostaru, ty si tam bol, delegáti, že sedeli úplne niekde v rohu, štadiona, nemohlo vlastne nemohli sa posa posadiť diváci, lebo to nesplňa parametre, že aj toto mám pocit, že môže napomáhať tým, tým klubom a na to, aj, aj toto sme, pamätáme, na toto sme čakali, pamätí si, keď... si Porto, keď tu hralo a, tak... na a takisto nás vtedy rozhodca, rozhodca nemecký rozhodca od, odpísal presne za takýchto okolností podobných, Čiže ja si myslím, že to tiež mohlo hrať určitú úlohu. Ja by som to úplne takto nevidel. Podľa mňa Slován si ten gól absolútne zaslúžil. A to, čo si hovoril, že... Lóberu ja pomáhal, pomáhal Lovatovi smerom dozadu, tak Lovat mu to 100% vrátil centrom pri góle. Takže tam tá symbióza absolútne fungovala v súvislosti s delegátmi, to som ešte nevidel. Oni neboli, že v rohu, oni boli zabránou v miestach, kde hráči vychádzajú z útrop štadiona, respektíve z tých kabín, jak vychádzajú na trávnik. Čiže on pokiaľ si mal robiť nejaké poznámky, ho a, absolútne ako bez šance. A dobrá vec ešte je opäť, že uh, e, Borian, hovorím, že, že tu sa budeme opakovať, super krok. To, sa, to sa budeme opakovať, že toto to, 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 Slovan môže neskutočne, neskutočne mu to môže pomôcť a môžeme byť iba radi, že takéhoto Brankara Samozrejme. dotiahli na Slovensko. Som sa trošku zlakol teraz v Košiciach, keď hrali ne. u Nováčika, tiež super atmosféra, samozrejme Košice po 8 rokoch v Líge a 12. minúta. Bývalý hráč a Čarl Medved, išiel do toho súboja, však samozrejme hladný po gole, hlavne proti Slovanu, proti svojim bývalým, ale keď ho do tej hlavy, tak si hovoril, no, hádam ho nezranil, ale... Tak... Teraz je Medved téma číslo jedna celý týždeň. Ale... <laughs> Našťastie teda to rozdýchal Borian, ale tam tiež... Trener Vajs, samozrejme, však hovoril to aj asistent trenera Boris Kytka pred zápasom, že o tomto sa už ani nemusíme rozprávať v úvode sezóny, pokiaľ Slovan je v akcii v tých európskych pohároch, že tá rotácia je nutná tej zostavy. Čiže samozrejme, bolo zarotované aj v Košiciach. Trener Vajs povedal, s nasadením som spokojný, s hrou, s držaním lopty, akurát, bodaj by to bolo tak, že, dá, že si tie góly ušetril na Mostar. Lebo tých šanci bolo naozaj dosť v podaní Belasích. Minimálne jeden gól Slovan mal, nie že mohol, mal, No a mňa, pozeral som to samozrejme celé, videl som to celé, no Nino Marčeli ako klobúk dole, chlapec. Bavili sme sa o ňom a bravím, až, že má až takúto výkonnosť a takúto suverenitu. Vrával som, ja som ho sledoval, viem teda, videl som ho, je to neskutočne sebavedomý chlapec, drzí, futbalovo, vynikajúce. A tuto, Ak by dal gól, tak by pred, to bolo úplne, že... Klobúk dolu, naozaj. Myslím si, že Slovanu rastie veľká, veľká postava a áno, radšej dávať priestor takýmto hráčom, ja hovorím, ako, ako priemerným legionárom, ktorí sa proste nepresadzajú. No ja som, Dložka... zvedavý. Ja som práve zvedavý, že on to bol pre ňo prvý lígový zápas, zahral ho ako starý harcovník, tak som teraz zvedavý, či zamotal hlavu trénerovi Vajsovi a, a či s tým teda most... bude k, k smerom k Mostaru nejako vážnejšie počítať, alebo uvidíme, či bude v základe, alebo teda ako žolík. Hovoril si o rotácii, tak 10 hráčov až teda na brankára bolo v Košiciach iných a Slovan ukázal tú konkurencieschopnosť nebyť skutočne toho, že tých šanci nevyťažili nič a že ten gol mali dať, podľa mňa tiež, tak, tak sa môžeme baviť o, o Kedy si takto hrávalo AC Miláno, že Berlusconi postavil dve rovnocenné jedenáctky, ktoré boli schopné hrať streda, sobota, streda, sobota. Tu možno nie sú tie jedenáctky až také vyrovnané, ale aj Slovan už je schopný postaviť dve konkurencie schopné zostavy na našu ligu a takisto aj do pohárovej Európy. Tak platí, ale, ale to, čo presne pre tréner Vajs povedal hneď po zápase, ak nebudú dávať góly a nebudú sa presadzovať, akože on tú bojovnosť tentokrát vyzdvihol. A bolo to vidieč, ak Košičaje naozaj ťahali už na záver, nohy z posledného krče dostávali, tá druholigová úroveň a prvoligová úroveň, tamto musíš cítiť ten rozdiel. Ale klobúk dolu aj pred Košičanmi. Ako nastavili sa na ten zápas fantasticky, atmosféra vynikajúca a potom to sme dlhé roky sme túžili, aby sa, aby sa tieto týmy proste do tej ligy vrátili a hovorím, splnilo to presne. Toto sú tie zápasy, ktoré chceme vidieť a ktoré budú ťať. Čiže ja, ja ten, ten bod prajem za to, ako, ako sa obetovali až do poslednej minúty je že vlastne prvé tri celky minulého ročníka, majster, vicemajster a tretia Trnava, Dunajská strada takisto v Michalovciach iba 0-0 ako Slovan v Košici, a Trnava dokonca včera doma prehrala s Trenčínom, čiže... Tá... Sa tam to dobre rozbieha. Sa tam to dobre rozbieha a samozrejme opäť vidno, že tí, ktorí sú v tej poharovej Európe, Žilina sa oklepala teda z toho debakla v Belgicku, teda vyhrala s Ružomberkom, ale že bude to od začiatku aspoň, aspoň aj v tej lige zamotané a hovorím, Dúfam, že teda slovám postupí. Dúfam, že Trnava postupí. Samozrejme, že by som bol rád, keby postupila aj Žilina, ale to je skôr fantasmagória, takže uvidíme aspoň, či sa rozlúči dôstojne teda tá Žilina, ale bolo by fakt dobre, keby najviac tých slovenských zástupcov išlo ďalej, lenže pre Žilinčanov to muselo to, čo zažili v Chente, tak to bolo teda naozaj tvrdé vytriezvenie, lebo to, to tam, čo sa tam dialo, tak ja som pri televízore mi mňa, bolo až teda smutno. No, no ale mňa to mrzí, lebo, lebo jasné, že vedelo sa dopredu, aký tam bude výkonnostný rozdiel, že tam tá šanca je, dajme tomu, poviem, minimálna, ale, ale prehrať 1-5, dobre, dva góly, možno, že nešťastné, ale, ale tie okamihy, tie zlomové boli jednoznačne gól z priamého kopu, kde si to musí Bránkar na svoju stranu ustrážiť, to bola škoda, veľká škoda predtým. Ale aj to vylúčenie pri stavu 3-0, po, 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 pošleš hráča na ihrisko, ešte sa pokúsiš v závere aspoň dať gol, no. dajme tomu trošku to nalákať tých divákov na tú odvetu, aby si mal... Na niečo ich musíš no, proste... On, on ešte mohol dať na 2-1 ten... On ešte mohol dať navyše na gól dobre, tak to, to, ale, ale nechá sa takto vylúčiť je neskutočná, no hlúposť to poviem, a ešte sa tváriť že vlastne nič som neurobil, čak držal, vial ten dres. Ja neviem, prečo si myslia, že to, čo im prechádza na Slovensku, že im bude prechádzať aj v zahraničí, že si myslí, že no tak však háda mi nedá druhú žltú kartu, keď prehrávame. No jasné, že ti ju dá. Toto bola, toto bola, obrovská škoda, lebo si myslím, že Žilina mohla dať na 1-3 a proste možno, že ešte nedaj Bože by dala gól a, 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 tá odmeta by už bola, bola zaujímavá. Mohla hlavne na 1-2 a nikto by sa nepýtal, že ten handball dovtedy o 3 triedy lepší. Bolo by to proste 1-2, ten chren by sa musel s tým faktom, že to je 1-2 vyroznať, a buď pridať nejaké góly alebo niečo. Stra no, ale taka... On ten gól nedal, hne... na druhej strane do, dostali na 0-3 a do 5 do minút bol z hryiska dole a tie góly 4-5 a piatý, to bolo až také, že ti bolo úplne smutno za tých Ževinčanov. Ale bolo... hovorím, že strašne taká nešťastná futbalová naivita z, z, z jeho strany to bola. A hovorím, je to škoda. ísť do odvety 1-5 je... je no... V každom prípade žilina dostala v pohári 5 čo teda určite veľmi bolelo, boli a ešte dlho boleť bude, ale na tú ligu sa za pár dní dokázali nastaviť a s Rúžom Berkom vyhrať 3-1. Toto nedokázala Dunajská streda, hoci mala v Michalovciach prevahu, tak aj tréner Adrian Gula priznal, že stále je cítiť ten tieň vypadnutia a tieň toho neúspechu v Európe a že no budú toho musieť vypadli ešte o týždeň, skôr, pozor. o týždeň skôr. Ale napriek tomu, že ešte cítia tie dozvuky a že stále ešte tie hlavy nie sú úplne čisté a že si musia rýchlo niečo urobiť, tak v Michalovciach aspoň teda podali ofenzívny výkon, aj keď malo efektívny. No a teraz budú mať, ak sa nemýlim, doma košice. Košice majú doma a uvidíme, ako dlho bude vrhať tieň Adrián Gula pri lavičke Dunajskej stredy, lebo tuto u nás na Slovensku tá nervozita tá býva, býva enormná a trpezlivosť žiadna. Ale ja budem opakovať, ja si myslím, že treba, treba mu dať ten priestor, lebo si to zaslúži a, a to sú také okamihy toto vyradenie s tým gruzínskym týmom skôr, ak by som mu mal niečo viac vyčiť, tak je, je to ten titul, lebo s tým Slovanom sa mali lepšie nastaviť, ale toto bolo o jednom zápase, ktorý proste nevyšiel, nezvládli, ale ja si myslím, že tréner Gula by mal ďalej dostať šancu. No, Dobrú tak. východisku, pardon, šancu, no tak keď... Ale rok, ale ro... no, Dobre, 90% zápasov prakticky zvládal, alebo no. ja by som to povedal, aj v tej lige. No ale tých... dôležité nie. No dôležité nie, no, ale tak to je proste, to, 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 to taký je futbal. No. Dôležitý zápas čaká Trnavu, ktorá dokázala v, vo svojom prvom vystúpení v Rige remizovať 1-1. Tiež to mali veľmi ťažké, od 35. minúty hrali oslabení. Gorozito po dvoch žltých kartách, v minulý týždeň sme sa bavili, ako sa na ňo teším, ako mu strašne fandím, ako som plný očakávaní, tak v prvom zápase proti Valencii spôsobil, aj keď teda diskutabilnú 11. Teraz, teraz dve žlté karty a od 35. minúty nechal Spartak na holičkách, Trnava to zvládla, uhrala veľmi sympatický výsledok 1-1. Odveta bude teda určite náročná. Videli videl si ten zápas. 25 minút sa hralo a Trnava mala 3-4 čisté šance. hovorím, Ale aj Vantruba mal dva zákroky fantastické. Mal, mal, mal. Ale mala Trnava 3-4 čisté šance. Ešte hovorím, že aby ich to nemrzelo, boom, opäť minút bolo to vonku. Vieš, že to sú také veci, že... Ale samozrejme si myslím, že Trnava tú odvetu zvládne, lebo je lepšia ako to FK Auda. Určite je lepšia zvládne. Takže dúfam, že zvládne Slovan, zvládne Trnava a pôjdu dvaja ďalej zo štyroch aspoň. E, ja si tie, tie, tie okamihy Gorozitové sme sa áno bavili o tom, že je to skúsený, skúsený stoper, skúsený obranca. Ja ako bývalý obranca, ktorý som miloval hru, hlavne nohami napred, tak do šmíkaček, tak by som povedal, že prvá žltá karta bola úplne tiež zbytočná pri autovej čiare tam vôbec nehrozil nejaký, nejaký, veľký, zase nejaký útok, to bola nejaká 15. 20. minúta, možno, že ešte aj skôr 10. Proste už tam, už tam to bolo také, podľa mňa, zbytočné. A tu na pri tej šmíkačke on zasiahol loptu. Ale keď sa vlastne šmikneš a vidíš tam tú nohu toho protihráča, pokiaľ teda nemáš úmysel mu ublížiť, tak už dopredu počítaš tým, že tú nohu začneš stiahovať, respektíve v tom kolene ju mekneš a uhýbaš. On čo urobil? On ju ešte vystrelil ešte dal dohora. Že je, to, no to, to, boli sáne, mojde, to boli no sáne ako, ako, hovado. Čiže ja netvrdím, že mu chcel ublížiť, ale také niečo to podvedome toho obráncu, že, že to proste ti, ťa to niekedy ťa to láka, no, ale, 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 vieš, v takomto, ltu, ale, v takomto, vieš, momente, tak, že má žltú a tú loptu mal a on ju videl, všetci sme videli, že tú loptu mať bude. Ale, ale na čo tú nohu ešte dvíha? A nie je to 19 -ročný, nohu nohu dvíhal, nohu nohu týmto, 19 ročný chlapčísko, je to skúsený futbolista. To, to bolo opäť taký nejaký moment, skrát, by som to prirovnal možno až ku kuckovmu proste hriznutiu, že musel vedieť, že to je blbosť. Že, že, proste tú nohu, tak radšej tú švíkačku, radšej tú loptu prehrám, tak, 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 do toho nejdem. Ale s tým, že hovorím, už to koleno ohyňam, už ho trošku púšťam, aby som ho proste takýmto spôsobom nezranila, nezranil a netrafil. On tú loptu zasiahol, ale to je, to je žiaľ, to je druhá žltá karta. No ale trafilo, ako, okamžite aj tú nohu trafil. Zby, zbytočné, zbytočné a je to, je to škoda. Lebo myslím si, mohli sme mať ďalšie tri body, vieš, víťazstvo a to, to my potrebujeme do, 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 do tých koeficientov UEFA. Čiže tak také, takými somarinami sa oberáme, škoda, zbytočne. Koľko vylúčených majú slovenskí zástupci? Traje boli, Javorček a Gorozito. No. Na tých Dosť. pár zápasov... Dosť. Tak v Lande aj Slovan mal pomerne... A, a všetky tri, keď si vezmeš, hovorím, uhryznutie, Chalán vedel, že má žltú kartu, ťahal naivne a toto takisto. Všetky tri podľa mňa úplne zbytočné. Čo budeme ale radšej počítať ako červené karty budú počty našich postupujúcich a teda fandíme tento týždeň tým našim všetkým trom, ale dvom, teda s nejakou jasnejšou šancou a víziou postúpiť. Na Trnavu sa to neskôr zosypalo aj cez víkend, keď hrala prvý svoj ligový zápas doma proti Trenčinu a po veľmi nešťastnej situácii v 96. 6. minúte, 6. minúte 6. Vantruba si tam nerozumel s Košom a jednoducho bol z toho, bol z toho veľmi nešťastný gol pre Trnavu Trnava prehrala s Trenčinom 1-2 ale všetci chválili Trenčina ja sa priznám, nevidel som ten zápas ale vraj hral odvážne to, čo mu v Lani chýbalo nebáli sa, boli ofenzívni o trenerovi Stolicovi sa vie aj z minulosti, že je nesmerne impulzívny a potvrdzuje to aj na Sihoti a že dokáže tých hráčov e, prebudiť, motivovať, no a teda ukázali no, toto to. Toto Trenčín ale potreboval konečne, ak to tak naozaj bude. Lebo trenčín, ten trenčín, ktorý sme pred pár rokmi obdivovali za ten moderný futbal, za to, ako to robia. Aj ten líder legionárov bol, aj bol taký bol rozumný. Z... Bol, malo to hlavu a... Malo petu. mal tu vysoké percento vlastne, naozaj kvalitných hráčov. A potom ten trenčín, tak, tak povediať, zvykapalo len s nejakým spôsobom aj šťastím a okolnosti sa vyhol zo stupu. Tak bol by som veľmi rád, keby ten trenčín, ktorý bude mať aj nový štadión, krásny tiež, keby bol to opäť ten trenčín, ktorý bude šťukovlik, ktorý bude naháňať tých favoritov a ktorý bude ukazovať teda tú svoju tvár z predošlých rokov bolo by to super, že to je jedna pozitívna vec a druhá vec, ktorá ma veľmi zaujala a som pozeral samozrejme ten otvárací zápas celého ligového ročníka, ktorým bolo vlastne najväčšie derby regionálne, lebo si to 30 km od seba, Banska, Bystrice, Podbrezová no a opäť sa ukázalo, že tréner z Kuhravy na lavičke Železiarov je človek tiež, ktorý tomu mústvu dáva tvár vie, čo s tými chalanmi chce sú tam tiež isté taktické veci, ktoré má premyslené. No a teraz to tak sa krásne sklobilo, že v tom derby sa zrodil Hetrik Chalana, ktorý má 21 rokov. Je to pôvodom krajiny obranca. Hral ale teraz, bol opost Aj. vyššie, hral vlastne to krydolo. A dal tri góly. Ten tretí dal tak nádherného strelov. Hetrik najlepší strelec z ligy momentálne, Chalan, ktorý bol dosť často zranený minulý rok, ho to až dojalo k slzám, že polku sezóny premarodil vlastne. Má dvakrát unavou zlovenilo, čo je, no, a to je nonsens. Proste naozaj som zvedavý na toho chlapca, že keď sa takto krásne odštartoval ten ročník, ako mu to pôjde ďalej. V hľadisku sedel aj Vladová, ktorý však sa špekuluje o tom, že sa bol pozrieť na Roba Polievku, no a možno odišiel v zápisníku s napísaným menom Peter Kováčik, tak uvidíme, ako, ako, aj toto celé uh, sa Celý vyvinia, ma zaujal. Celý ma to, aj, to, aj tie Otvoril, teda ligu otvoril práve paradoxne Polievka, Áno. od ktorého sa to očakávalo a potom prišiel 21-ročný Kováčik a vygumoval celú no. Banskú Bystricu. A celé potom aj tie emócie po zápasové, keď sme videli tie obrázky, ktoré si točili železiári sami a ako sa tam obýmal s mamou, s priateľkou a tak ďalej a tak ďalej, plus tie jeho emócie. Ako naozaj, na úvod hneď prvý zápas a toľko vecí, toľko tém vzniklo, že bodaj by to tak teda naozaj pokračovalo tá súťaž. Uh, Tréner z Kuhrávy, už sme sa o tom bavili, on robí naozaj skvelú robotu, Žilina ho chcela, vedela prečo, on sa teda upísal pod Brezovej, mohol odísť, neodišiel, pracuje s nimi a on pracuje dobre aj s tou mládežou. Opäť, teraz tam vyťahol uh, Masarika. Áno ktorý vlastne pred rokom ho možno kúpila Podbrezová, ak sa nemýlim, zo Slovanu. A teraz opäť viem, že zobrali z nejakých ročníkov Chalanov zo Slovanu ktorých si upísali a pripravujú si ich takýmto spôsobom, že nie Slovan ich vychovával pre ligu, ale však dobre, však ak sa nemajú uplatiť tam, tak zaplať pán Boh, že ale, ale ten skauting a ten výber si tréner Kúhrávy robí naozaj vynikajúco a, a aj tá práca s tou mládežou, hovoril som, oni prehrávajú, neprehrávajú, oni vyhrávajú v tých mládežských súťažiach, strieľajú veľa gólov, veľa gólov inkasujú a, ten, a to rozostavenie majú stále nastavené rovnako, a hovorím, vynikajúca robota trénera z Kuhrávého. Mne sa, akože tá Podbrezová si myslím, že má to hlavu a petu, ako to robí. Ja som si ich všimal ešte v druhej lige, kde oni dávali 4-5 gólové nádely svojim súperom a tam nebola otázka, tak Neapol sme sa bavili, že nie je otázka, či vyhrajú, ale akým rozdielom. Ne. A oni suverene ich rozstrieľali, postúpili do ligy, hneď v prvom zápase zdolali Slovan a potom 10 kol neprehrali. Teraz znova prvé kolo v Banskej Bystrici hrajú vonku, prehrávajú, nezlaknú sa, otočia a otočí to mladí, mladík 21 ročný, ktorý len zbiera tie skúsenosti. Mňa ešte strašne zaujalo už minulý rok a teraz sa to opäť potvrdilo. 19 ročný český útočník Kabongo, Hej. ten chlapec prišiel na pol polhodinu pred koncom cirka jemu nezobrali loptu. Nezobrali mu loptu. Každú špre... loptu si zakryl, každú podržal, urobil kľúčku, keď bolo treba, keď nebolo, narazil, posunul. Každý útok išiel cez neho gól v 22. minúte yeah. si zaslúžil absolútne. A to je presne typ, podľa mňa, ktorý určite neskončí v Podbrezovej. Mm. Určite to je, pokiaľ bude zdravý, ja by som si, keby som teda tam sedel, určite zapísal aj Kabongo do toho zápisníka. Takže to je veľmi, veľmi zaujímavý typ futbalistu. Mm. Zaujímavé veci sa dejú aj v Dunajskej strede. Napriek tomu teda, že opustila kontinentálne súťaže, tak ohlásili veľkú posilu na brankársky post. Aleksandar Popovič došiel z Partizanu Belehrad do Slovana. Prišiel Milan Borian z Trvenej zväzdy, takže naše popredné týmy tam vykradli Belehradské veľkokluby. A hovorí sa o ňom, a ne, že sa hovorí, on už má na svojom konte 67 ligových zápasov v, v Srbsku, plus má za sebou aj reprezentačný debut. A teda veľké chýry, veľký brankár a som zvedavý. Pre mňa teda, to je zvláštne. Je ja to zvláštne m... práve preto, že... že tá... z pohrávej Európy a nemyslím si, že mali dvoch zlých brankárov od US streda. Toto je pre mňa zvláštne, ale kto vie, čo za tým všetko je a či to bol možno výhodný nákup, možno s ním počítajú ako s artiklom, ktorý potom posunú ďalej predajným, ja neviem, ale akože po vypadnutí v prvom predkole Európskej konferenčnej ligy ak, ak, máš, ak máš za dobré peniaze kvalitného brankára, bola by chyba ho nekúpiť. To, ja, to je pravda. A hlavne o generáciu mladší ako Borian. Ak, ak to tak je a naozaj ten, ten obchod bol výrazne výhodný, tak bez debaty. Ale tiež si myslím, brankároch, že tá, tá brankárska, prehrad, tá brankárska dvojca tam bola kvalitná. Určite nehoreli na brankároch. Aj keď áno, v tom závere tiež tej ligy nemohol mať Petráš úplne čisté svedomie v niektorých tých, tých momentoch. Ale neviem, uvidíme. No, to, to je teraz tak, je to zvláštne, ale možno, že nás milo prekvapí takisto ako Boriana bude, bude absolútna stálica a suverén v bráne Dunajskej stredy. Sledovali sme aj európske trávniky počas víkendu. Mňa zaujala druhá Bundesliga, okrem toho, že sa tam nahrnulo strašne veľa divákov, tak nás potešil najviac náš reprezentant Láslo Beneš, ktorý v zápase tímov s, veľkými, s veľkou históriou hamburg Šalke výsledok 5-3, tak Láslo dal dva góly na jeden, asistoval a exceloval v tom zápase. No mňa prekvapilo už vlastne, keď som, keď som ho uvidel v základnej zostave pred zápasom v sobotu, lebo on, on v tých zápasoch, ktoré máš možnosť pozerať na aj výsledkoch, nefiguroval ani v, jedne, v jednom v prípravnom zápase, že by bol v zostave. On ani, on ani neskakoval nikde. Čiže, že dostal hneď príležitosť od začiatku, to bolo akože, dosť veľk, pre, veľké prekvapenie pre mňa. A potom druhé veľké, obrovské prekvapenie bola Sofascore, mu dala 9,9. Mm -hmm. Čo je, to, to, ak to dostáva, tak maximálne Messi po, po fantastických výkonoch Mbappe alebo niekto. Ako ta, či sa to pomýlilo, ale asi nie. Samozrejme si robím srandu, že, že dostať, dostať z 10 9,9 za za... Nemal som tú možnosť vidieť ten zápas, ale, ale z tých utrškov, čo, čo sme mali možnosť nejako vidieť, pripravil gol suverene premenil nielen 11 ale, ale aj tú, no, tú, tú šancu na pravačku návyše, čo má ako klobúk dolu, má takýto rozbeh a po takej pauze asi mu to chýbalo no a chutilo mu futbal parádne teda. Jasné, že to je perfektné. Pre, zase opäť pre, pre nič lepšie. Potrebujeme na ten post hráčov vo forme. Sleduješ Sofa Sport, tak určite si zaregistroval aj Milana Škriniara v prípravnom zápase. Tomu to zase nevyšlo. Ten tam mal zase najhoršiu známku z tej obrany. Ale dobre, hovorím, vzhľadom na to, že nemáme možnosť tie konkrétne zápasy vidieť, on tam bol podpísaný priamo pod jeden z golov, ale to zase tamto tam beriem. Vieš, keď sa nedarí, tak to berem, že to asi neobjektívne hodnotia. V každom prípade stále to môžeme skryť za to, že v tom Paríži... Je to cirkus, stále je to cirkus. Ako... To, to, ja, ja, to, ja si to tam neviem predstaviť. Tam byť v tej kabíne, toto počúvať, už teraz Markyňo sa tam vadí. Markýňo sa už na odstrel. Na odstrel kapitán. Hovorím, kapitán, mbapé tam nemôže vstúpiť do tej... Teraz tam má brata. Ktorý, ktorý tam, akože teraz, ako sa tam bude cítiť, Vieš, ty, ja to stále hovorím, ja sa nechcem opakovať, ale ak nie, niekde vlastne tieto katarské a, a sáudské a, a tieto peniaze, ktoré pre nich nemajú hodnotu, je tam zbytočné dusno, tam chýba nejaká taká športový duch, aby sa to robilo na nejakých iných základoch, ako to, dajme tomu, robí tréner klub Liverpool, Dortmund je predtým, Bayern, ne, nemecké kluby, alebo proste nejaké, nejaké, srdce mi tam chýba. Toto je iba čistý, čistý biznis. A neviem si, neviem, neviem, ako to dopadne. No. Je, mi, je mi z toho smutno, že tam momentálne Milan Škriňa a, a držím mu, neskutočne mu držím palce, aby sa tam uchytil a nechaj vyhrajú Ligu majstrov aj Francúzsku Ligu, ale, ale, je mi to strašne ľúto, že to takto, takto celé figuruje. Však to je, to je jeden škandál za druhým, jeden prúser za druhým. To, to sa strašne zlouž len počúva. Dobre sa nám snať bude o týždeň, keď sa takto stretneme, bude počúvať, sa budeme baviť o úspešných účinkovaniach našich pohárových zástupcov. Držíme teda palce všetkým trom. Ja dúfam aj Žilina, že, že sa, že, že proste zvýťazí v tom zápase, aby, aby tí diváci mali nejakú odmenu, ktorí prídu. Nech prídu a hlavne nech sú plné, keď sú plné pasienky, nech je plná Trnava a nech je plná Žilina, nech proste tí diváci prídu podporiť, tie kluby potrebujú to. A už to bude pozitívne opäť, že sa tu ten futbal a ten, ten vzťah, fanúšik futbalový kluba, že sa tu no, opäť prebudza. Toto no potrebuje. Bolo by dobre, keby ta, keby sta Žilina ne? proste aj spravila chuť, ukázala, že nie je až taká slabá, ako to vyznelo v tom chente, lebo nie až taká slabá, podľa mňa. Neviem, koľko bolo teraz na Ružomberok, ale keď som videl tie zábery, tak, tak žiaľ, zas mi bolo smutno, že to je zaujímavý zápas, derby, z vlastne de derby, Derby, tak a málo divákov chodí, na, žiaľ, na, u nás. No. Je nie, mi z toho smutno. Niekde som čítal, že tá prehra Žiliny v Belgicku môže mať veľmi pozitívny dopad na mužstvo, pokiaľ si z toho uh, jednak tréner Hinega, jednak samozrejme chlapci zoberú tie pozitíva, lebo tie pozitíva tam boli. Vypadnúť s Chentom, povedzme si úprimne, nie je hamba. V lani hrali štvrtfinále tej súťaže no, no, Belgická liga je v hierarchii koeficientov na 8. mieste, to znamená, že... Konfrontovať sa s takýmto silným tímom je určite zaujímavé a keď si z toho oni dokážu zobrať tie pozitíva a zabudnúť na tie negatíva, tak super Jasné. skúsenosť. Hamba to v žiadnom prípade nie je. Bohužiaľ, tie okolnosti, toho, ktoré sme už spomínali, spôsobili jednoducho to, že tá žilina už potom vyznela bezradne v tom Belgicku, dostala tam kefu, kefu. a bude dobré, keď tí mladíci žilínsky ukážu aj tomu chentu, ktorý ich môže niekde vzadu podvedome podceniť po tom, čo sa dialo tam ukáže, že pozor, halo, že nie sme až takí šuflikanti, ako si o nás myslíte. A bolo by samozrejme super, keby z toho vydolovali aspoň niečo pre ten koeficient a ukázali teda aj výsledok. Takže aj hru. Tak uvidíme, budeme držať palce a verím že to ale, dobre. A čo zapomne. sa týka Trnavia a Slována, tak tam ja som 100% presvedčený, že to obidva kluby majú takú kvalitu, že, že, že to musia zvládať. ja som optimista. Traja optimisti, traja zástupcovia pohárovi zo Slovenska. Uvidíme, ako si ich vyhodnotíme o týždeň. A pritom pijeme vodu. A dnes teda ďakujem za vaše názory a divákom samozrejme za pozornosť. Pekný deň. Pekný deň. deň.